Detox, pečenie. Toto je veľká téma všade po svete, v tých alternatívnych kruhoch medicínskych. Ale to nie sú, teda v tých debatných krúžkoch medicínskych by som mal povedať na Facebooku a tak. Tie blbosti, ktoré tam trepú, to snad nie je ani možné. Ako ja, to sú narušení ľudia. To sú ľudia, ktorí sú hlúpi, to sú ľudia, ktorí tlačia svoje produkty. A ešte neviem, kto tam sa nachádza. Lebo detox, pečenie sa tak nerobí ako oni, že nejaké pitie oleja a jablkovej šťavy a citrónovej šťavy a neviem čoho, magnézia. A potom ležíte na jednom boku a čakáte, kým z vás vyjdú stovky až tisícky kameňov, ktoré nie sú kamene, hej, zo žlčníka a z pečenie. Veď pre Boha pečeň, povedzme, že toto je max, toto je najväčšia, toto je taká veľká pečeň asi, ako má človek, veľký človek. A si myslíte, aha, tu, to je jak moja ruka. A si myslíte, že tento orgán 1,5-kilový, že pojme koľko ako tých kameňov, že koľko kameňov zo žlče sa tam vytvorí. A si myslíte, že to je také bezbolestné, ako dostať zo seba stovky kameňov pre Boha? Však sa spýtajte takého, kto mal jeden záchvat žlčníkovi, aká je to bolesť. A vy si myslíte, že vypijete nejaký džús a magnézium a pol litra oleja a že z vás vyjú stovky, hej? Somarina. Detox pečenie sa nerobí tak, ako. Detox pečenie, základ. Hlavne toto treba začať vnímať úplne ináč. To nie je detox pečenia, lebo pečenie je zasratá a telo je čisté. Pečeň má povedzme o takých 30% viac toxínov v sebe ako svalový napríklad odtiaľ to. Pečeň detoxifikuje telo a neuchováva toxíny. Čiže pečeň nie je zasraná a telo je čisté. Ale základ na podporu pečenie a na podporu detoxifikácie všetkého xenobiotík, to znamená, že cudzí hladok chemikálií, ale aj hormónov vlastných, napríklad ako estrogény sú. Preto aj ženy majú teraz toľko problémov, rôzne cysty na prsiach, na vaječníkoch, na materniciach a je tade. Lebo kopa estrogénu sa nachádza v tele, to pôsobí samozrejme aj na hlavu. A pečeň by to mala odpraviť z tela, dať preč, zlikvidovať. Lenže čo je problém? Problém je hlavne, že máme deficit B vitamínov. Prečo? Lebo B vitamíny v značnej miere sa majú tvoriť v traviacom trakte. A v traviacom trakte ich bude tvoriť čo? Baktérie, ale tie správne baktérie, ktoré by tam mali byť, tie tam nie sú a sú tam zlé, tak ešte aj tie B vitamíny, čo zjeme, tak tie zlé baktérie môžu spotrebovať alebo iba zlikvidovať. Takže potrebujeme B vitamíny v dostatočnom množstve. Väčšina B komplexov má veľmi nízke dávky. Aj keby ste 10 zobrali naraz tabletek, tak nič nepokazíte. Akurát vás to cenovo zničí aj finančne. Potom potrebujete proteín, pretože telo funguje na proteínoch, skladá sa z proteínov, proteín je základná stavebná zložka tela. Proteín detoxifikuje, proteín tvorí, proteín riadi. Potrebujeme proteín alebo bielkoviny. Proteín najlepší a najlasnejší srváckový, niečo takéto tu. To nerobím reklamu, pretože jedno aký kúpite, keď je kvalitný. Proteín má pomôcť detoxifikovať estrogény a xenobiotika. Zlepší spánok, zlepší regeneráciu tela, zlepší všetko. Výkon, podporí tvorbu energie, úplne všetko. Metabolizmus zlepší. Keď nemôžete pribrať, priberiete. Keď nemôžete schudnúť, tak nehovorím, že schudnete, lebo to je energia takisto, ale zlepší vám ten metabolizmus, že jednoduchšie schudnete. B vitamíny, takéto z Ameriky. A ešte lecitín je veľmi dôležitý na pečeň a celkový nervový systém.
Toto je z DM Drogerie. To nejakých 6 eur tam stojí. Takže tam si to môžete kúpiť. Okrem iného, môžete to aj v kapsulách v lekárni kúpiť. Čiže ešte lecitín. Lecitín. Tieto veci sú základ výživový. Ak odhliadneme, že môžete brať ešte magnézium a aj odporúčam a ďalšie minerály, stopové prvky. A potom môžete brať ešte, buď od doktora vám predpíše ursodeoxycholová kyselina, sa to volá. Ursosan, Ursofalk sú obchodné názvy, myslím, v Slovenskej republike registrované. Alebo artičokový extrakt, artičokový čaj s listov, alebo dehydrocholová kyselina. To môžete kúpiť v Maďarsku, napríklad v Poľsku. Rapacholin C, myslím, a v Maďarsku Neobilavit sa to volá. Toto sú veci, ktoré potrebujete na detoxifikáciu pečenie, regeneráciu pečenie. A nie somariny typu žlčové kamene v stovkách až tisíckach kusov počas 2 mesiacov alebo pol roka zo seba dostávať. Tým myslím tu Moritz, Andreas Moritz, myslím sa volal, aj knihu o tom napísala, úplné blbosti. Ja neviem, jak sa toto uchytí. Ako, niekto myslí, že toto, čo z neho vidia na záchode, takže to sú kamene, ktoré boli v pečení. Neuveriteľná vec. Takže tieto tri veci sú základ, aby pečeň detoxifikovala. Ešte môže tam byť silimarina alebo ten ostropestrec, ale to je antioxidačná ochrana pečene. To nie je ten detox, ako to berieme. To je zase iba náplasť tamto. Nehovorím, že nefunguje, funguje, pomáha, ale toto je základ. Je to tri veci. Žiadne protokoly a blbosti. Toto. Ešte je tam R-lipová kyselina, samozrejme je to kopa. A dôležitá vec, ak chcete, aby sa nestrebávali tie látky, ktoré pečem, napríklad tie estrogény a xenobiotika späť do tela, tak si kúpte elektrický taký strojček, mlynček na kávu. Potom si kúpte ľanové semena a si tam stále pomlite na nich. Na ňom tie semena môžete kľudne 2, 3, 4, 5 lyžičiek denne, aj viac, podľa toho, ako potrebujete. A napríklad 2-krát do dňa, ráno, večer, zobrať tú vlákninu. Pomáha to so zápchou, samozrejme už aj nehovorím ako tým, ktorí to potrebujú. A tá vláknina na seba naviaže žlč, v ktorej sú rozpustené tie v tuku rozpustné toxíny a hormóny a všetko je ten bordel. Čiže sa nevstrebáva v takom množstve naspäť do tela a necirkuluje. Pretože ináč toxíny môžu cirkulovať mesiace až roky v tele. Pečeň ich vylúči niekoľkokrát do dňa, do čreva, potom sa vstrebajú opäť do krvi a zase dookola. Môžete použiť aj na odchytávanie tých škodlivín aktivované uhlie, ale tam je zase vec, že to už dosť môže ovplyvniť, aj keď beriete nejaké tabletky, naviazať na seba, čiže nevstrebáte ich. Takže kto berie tabletky, radte sa s doktorom svojim, lekárom, lebo ináč je to vaša zodpovednosť, keď to poseriete takzvané. Ja nie som doktor, ja iba hovorím svoje poznatky tu, svoj pohľad na vec. Nikomu nič nenutím, nikomu nič neodporúčam, ako, že by som ja za to ručil, neručím nikomu za nič. Študujte sami, ja iba vám dávam také body, kade sa môžete uberať. A zase úplne blbosti vám hovorím dopredu, že aby ste sa nenechali náhodou nachytať. Takže to je všetko.